Dobrý deň, pani riaditeľka. Dobrý deň. V prvom rade sme veľmi radi, že ste bola ochotná nám venovať chvíľku svojho času, aby sme vás takýmto spôsobom o niečo bližšie poznali. Začali by sme najprv zo široka. Čo vás v prvom rade viedlo k tomu, aby ste sa stali učiteľkou? Tak veľmi rada pracujem so žiakmi a mám rada ten pocit, keď niekoho niečo aj naučím. Ďakujeme. A aké predmety vyučujete? Obľúbené matematiku a biológiu. A mali ste tieto predmety rada aj počas svojich žiackých čias? Biológiu áno, matematiku trochu menej, ale tak dalo sa. Takže váš najobľúbenejší predmet bol aký? Predovšetkým biológia, ale určite k tomu patrila aj angličtina. A ktorý najmenej a prečo? Chémia, tu som nemala rada, tu som naozaj nemala rada a k tomu ešte aj fyzika. Dnes ste už riaditeľkou školy. Aký je to pocit? Veľmi dobrý. Bola to vaša túžba odjak živa, alebo? No, na začiatku som predovšetkým chcela byť učiteľkou, ale postupom, ako som získavala skúsenosti, chcela som mať možnosť aj niečo iné vytvoriť, zanechať za sebou nejakú dobrú stopu, to znamená, že vybudovať aj z organizačnej stránky tú najlepšiu školu, aká sa dá. Ako sa cítite v novom prostredí školy? Veľmi dobre, je to veľmi pekná škola s úžasne veľkým areálom, takže žiaci sú skvelí, cítim sa tu naozaj veľmi dobre. A pamätáte si už aj na žiakov? Napríklad, keď idete po meste, viete, že je to žiak vašej školy? Niektorých áno, ale je to len málo. Verím, že tú väčšinu do nejakých 2-3 týždňov spoznám. 9. čaká testovanie T9. Čo by si im odporúčila pred testovaním? Jednoznačne kľud a rozvahu a keď budú mať kľud a rozvahu, určite to napíšu tak dobre, ako sa len dá. A nastanú na našej škole aj nejaké nové zmeny? Aktivity? Samozrejme, pripravujeme aktivity predovšetkým pre žiakov, pripravujeme aj letný detský tábor pre prvý stupeň, ale aj vylepšenie školy, stránky školy a podobne. Bude toho veľa. A ktorú máte v pláne urobiť ako prvú, respektíve medzi prvými? Medzi prvými sme vylepšili stránku školy, už tam máte nahodené rozvrhy, máte tam suplovanie, čiže presne viete, čo sa v škole mení a posúva, prepájame to s pôvodnou stránkou. Keď sa zahľadíme do budúcnosti, ako vidíte našu školu o niekoľko rokov? Ako najlepšiu školu v okrese. Je to škola s obrovským potenciálom a ja verím, že budeme najlepší a najúspešnejší. A chceli by ste ešte našim divákom niečo odkázať? Veľmi rada by som pozvala predovšetkým našich budúcich prváčikov so svojimi rodičmi na zápis, ktorý je 16. a 17. apríla. A v tejto súvislosti chcem pozvať všetkých rodičov a všetkých priateľov aj nepriateľov školy, aby sa prišli pozrieť na deň otvorených dverí. Bude 11. apríla v stredu od 8. rána. Srdečne pozývame. Ďakujeme vám za príjemný rozhovor. Prajeme vám veľa úspechov do nového začiatku. Pekný deň. Aj vám pekný deň.